Tretí bod je mentálna či duševná pripravenosť. Ak nie si rozhodnutý, plne rozhodnutý dať sa touto cestou, nechoď. Radšej si kúp dom na dedine a skús to tam. Ale ak si presvedčený, som vám ochotný poradiť, píšte na dole uvedený mail vaše kontakty alebo vaše otázky, dohodneme si stretnutie alebo nejakú prednášku. Musíš byť plne pripravený, plne rozhodnutý, že ideš do toho. Neustále si musíš udržiavať aj morálku, keď sa už pustíš do toho, začneš prerábať nejaký starší domček alebo stavať nový. Hej. Musíš stále budovať svoju a rodinnú morálku. Nesmiete ísť proti sebe, musíte stále držať spolu. Keď spravíte toto rozhodnutie, budete oveľa šťastnejší, ako ste teraz. Budete mať zdravé potraviny, zdravé telo, veľa pohybu, veľa lásky, veľmi veľa šťastia. Opakujem sa, to šťastie príde spolu s tým, lebo ste stále pod hviezdami, pod oblohou. Nečumíte do mobilov alebo do televízií. Takže veľmi dôležité je morálne, duševne, mentálne sa pripraviť na túto cestu. Vy viete, že naši predkovia sú s nami a vaše deti to potrebujú. Vy to potrebujete a potrebuje to aj táto krajina. Vy to potrebujete. Takže veľa síl.